Zlo. Slovo, z ktorého nám behá mráz po chrbte. Hovorí o hrôzach skutočných aj vymyslených. Ale čo ak je zlo viac než len pojem? Čo ak je to sila, prastará a prefíkaná, ktorá sa preplieta tapisériou ľudských dejín? Táto sila je skutočná. Je neviditeľná, no jej vplyv je všade. Živí sa našimi strachmi, našimi slabosťami. Šepká pochybnosti do uší nič netušiacich. Jej cieľ? Zotročiť naše duše a držať nás uväznených v cykle utrpenia. Môžeme sa to snažiť ignorovať, ale zlo je trpezlivé. Číha v tieňoch a čaká na dokonalý okamih, kedy udrie. Darí sa mu v chaose a živí sa negativitou. A v okamihu, keď polavíme v ostražitosti, využije svoju šancu a vtiahne nás do svojej zradnej siete. Radi si myslíme, že máme všetko pod kontrolou, že sme pánmi svojich osudov. Ale pravda je oveľa znepokojujúcejšia. Každý krutý čin, každá nenávistná myšlienka pôsobí ako pozvánka. Je to maják v tme, ktorý signalizuje silám zla, že sme pripravení na odber. Tieto negatívne emócie nie sú len abstraktné pojmy. Majú skutočný a hmatateľný vplyv na našu bytosť. Znižujú našu vibračnú frekvenciu, čím nás robia zraniteľnými voči zradným šepotom zlých entít. Podobné priťahuje podobné. Čím viac sa oddávame negativite, tým viac sa zosúľaďujeme s frekvenciami týchto zlomyselných bytostí. Stávame sa bábkami, tancujúcimi podľa ich melódie. Naše životy sú pochmúrnym odrazom ich temných túžob. Zlo nie je monolitná entita. Mení sa, prispôsobuje sa našim strachom a presvedčeniam. Prijíma mnoho podôb, každá je zradnejšia ako tá predchádzajúca. Toto nie sú len postavy z mytológie, ale skutočné bytosti, existujúce v dimenziách mimo nášho vnímania. Démoni, archony, džinovia, to je len zopár mien šepkajúcich sa v tichosti počas celej histórie. Sú to parazitické entity, ktoré sa živia našou negatívnou energiou. Prenikajú do našich inštitúcií, našich vlád, našich médií, šepkajúc svoje jedovaté plány do uší mocných. Vojny, hladomory, ekonomické kolapsy, to nie sú len nešťastné udalosti. Je to riadený chaos, navrhnutý tak, aby udržal ľudstvo v stave strachu a podriadenosti. A za tým všetkým, ťahajúc za nitky, sú títo neviditeľní manipulátori, ktorých skutočné motívy sú zahalené v tme. Ale všetká nádej nie je stratená. Tak ako existujú sily, ktoré sa nás snažia zotročiť, existujú aj tie, ktoré bojujú za našu slobodu. Sú to protilátky vesmíru, bojovníci svetla, ktorí neúnavne bojujú proti blížiacemu sa temnu. Anjeli, vzostúpení majstri, mimozemské bytosti čistej vedomia, majú mnoho mien. Ich pôvod a ich metódy sa môžu líšiť, ale ich cieľ je jediný – viesť ľudstvo k osvieteniu a oslobodeniu. Pracujú jemnými prostriedkami, posúvajú nás na cestu spravodlivosti, šepkajú vedenie a odvahu do srdc tých, ktorí sú otvorení to prijať. Ale nebudú zasahovať priamo, lebo naša cesta je cestou sebaobjavovania. Bitka medzi dobrom a zlom sa nevedie na nejakom vzdialenom boisku. Zúri v každom z nás. Každý deň stojíme pred voľbou, podľahnúť temnote alebo prijať svetlo. Udržiavanie vysokej vibračnej frekvencie nie je nejaká novodobá bláznivosť. Je to naša prvá a najsilnejšia obranná línia proti silám zla. Strach, hnev, nenávisť, tieto znižujú našu frekvenciu, čím nás robia zraniteľnými voči útoku. Láska, súcit, vďačnosť, tieto zvyšujú naše vibrácie, pôsobia ako nepreniknuteľný štít proti negativite. Spájajú nás s božskou iskrou v nás všetkých. Posilňujú nás, aby sme odolali pokušeniam temnoty. Naše fyzické telá sú len schránky, dočasné vozidlá pre naše večné duše. Smrť nie je koniec, ale prechod, odhodenie starého, aby sa uvoľnilo miesto pre nové. Duša však pokračuje vo svojej ceste, nesúc so sebou naučené lekcie a nahromadené karmické dlhy. Táto cesta nie je lineárna. Je cyklická, špirála smrti a znovuzrodenia. Každý život ponúka šancu na rast, na vývoj. Sme priťahovaní späť do tejto fyzickej ríše, znova a znova, kým sa nenaučíme lekcie, ktoré potrebujeme,
aby sme sa oslobodili z cyklu. Toto je konečná pásca materiálneho sveta. Udržať nás uväznených v cykle utrpenia, navždy pripútaných k kolesu karmy. Ale existuje cesta von, cesta k oslobodeniu, ktorá vedie za hranice tejto fyzickej existencie. Kľúč k úniku z cyklu reinkarnácie nespočíva v rituáloch ani náboženskej dogme, ale v samotnej podstate nášho bytia. Cnosti ako láska, súcit, odvaha a múdrosť nie sú len abstraktné ideály. Sú to vibračné frekvencie kľúče, ktoré odomýkajú dvere k vyšším stavom vedomia. Stelesňovaním týchto cností zvyšujeme naše vibrácie, zosúľaďujeme sa s božskými frekvenciami kozmu. Stávame sa majákmi svetla jasne žiariacimi v tme, nepriepustnými voči manipuláciám nižších entít. Toto je skutočná cesta k osvieteniu, k oslobodeniu sa z cyklu utrpenia a dosiahnutiu duchovného oslobodenia. Je to cesta sebaobjavovania, konfrontácie s našimi tieňmi a prijatia nášho vnútorného svetla. Bitka medzi dobrom a zlom sa nevedie na nejakom vzdialenom boisku, ani sa nevedie po smrti na nejakom nebeskom súde. Je to voľba, ktorú robíme každý jeden deň, v každej myšlienke, každom slove, každom čine. Nebo a peklo nie sú fyzické miesta, ale stavy bytia. Sú odrazom nášho vnútorného stavu, vyvrcholením celoživotných volieb. Svoj osud si volíme každým rozhodnutím, ktoré urobíme, každou cestou, ktorou sa vydáme. Cesta temnoty je ľahká, zvodná vo svojom prísľube okamžitého uspokojenia a moci. Ale je to slepá ulička, špirála vedúca len k ďalšiemu utrpeniu. Cesta svetla je namáhavá, vyžaduje odvahu, súcit a neochvejné odhodlanie. Ale je to jediná cesta, ktorá vedie k skutočnej slobode. Povaha zla je zložitá, jeho vplyv je jemný a všade prítomný. Živí sa našimi slabosťami, našimi strachmi, našimi neistotami. Ale nie sme bezmocné obete. Máme moc zvoliť si vlastný osud, odolávať temnote a prijať svetlo. Bojisko nie je tam vonku, v nejakej vzdialenej galaxii alebo inej dimenzii. Je v nás, v našich srdciach a mysliach. A výsledok tejto bitky, osud našich duší, spočíva výlučne v našich rukách. Voľba je naša. Podľahneme tieňom alebo sa postavíme svetlu. Odpoveď, priatelia, spočíva v každom z nás. Čas vybrať si je teraz.